Ondro, dolejem ti vodu? Ďakujem pekne. A ty prečo nieješ? Dal som tam asi veľa čili však. Nie, je to úplne v pohode. Aha, dobre. Prepáč mi tie spisy, to je na zajtra. Ešte pár strán a potom si pozrieme nejaký film. Čo ty na to? Pokojne si dočítaj, ale potom by som sa s tebou chcela porozprávať. Aha. Dobre, ráno vstanem skôr a dočítam to. Hovor, ty si dôležitejšia ako nejaké spisy. Mhm. Ondro. Ty to asi netušíš, ale ja som sa do niečoho zamotala. A teraz mám taký problém. Počkaj, aký problém? Čo sa deje? Vyzeráš nejaká zvláštna? Nemohla by som si ísť dnes večer trošku skôr ľahnúť. Prekážalo by ti to? Nie, veď vidím, že nie si vo svojej koži. Pomasírujem ti chrbát? Nie. Ešte je tu niečo, čo by som ti chcela povedať.